vibe spektra je ako vibrujúca rôznorodosť. Pohybujem sa prevažne na hranici medzi maľbou a kresbou, toto je práve to, čo ma baví. Medzi také motívy, ktoré sú najčastejšie v mojej tvorbe, patrí fauna, flóra a človek v prírode. Inšpiráciu čerpám prevažne zo klasickej indickej literatúry, antického sochárstva a gréckej mytológie. Môžete tu vidieť rôzne techniky, ako sú kresba, maľba alebo klasická grafika. Venujem sa prevažne maľbe, ale bavia ma práve aj tieto iné médiá. Časti sú obrazy, ktoré sa vyznačujú žiarivou farebnosťou. Zaujímavým obrazom je môj autoportrét. Je to opäť človek, ktorý je obklopený zvieraťom. Tento obraz môžete tento rok vidieť v Barcelone na Expo Metro. V druhej časti výstavy môžeme vidieť prevažne monochromatické maľby, ktoré sú zaujímavé technikou, kde sa pohybujem medzi kresbou a maľbou. Vďaka experimentu objavujem nové formy v mojej tvorbe. Ak chceš vidieť moju novú výstavu naživo, tak sa príď pozrieť sem do Považskej galérie.